Hoci sa obyčajne výtlky na cestách v zime neopravujú, v žiari s tým nie je žiadny problém. Technické služby hneď na začiatku roku 2014 kúpili špeciálny stroj, ktorý bez problémov zalepí výtlk bez ohľadu na teplotu vzduchu. Výhodou je aj to, že materiál, ktorým sa výtlky teraz opravujú, nemusí byť špeciálne určený na zimné obdobie a preto je aj cenovo výhodnejší. Tento týždeň sme začali s prácami na ulici Sladkovičovej, na ulici Duklavské u Dubčeka a tak ďalej. Tých ulic je zatiaľ zhruba 11, ktoré sme opravili. Počet výtokov 19 k dnešnému dňu. A je to vlastne technológia, ktorá zabezpečí opravu vytlku tak, aby vydržal nejaké 2 alebo 3 roky bez toho, aby musel byť potom opravovaný ďalej. Za uplynulý týždeň technické služby opravili na uliciach Jiráskova, Štefana Mojzesa, Dukelskej hrdinov doktora Janského, Svitavská, Novomestského, Rázusova, Cyrila Metoda a tiež na námestí Matice Slovenskej touto novou metódou 19 výtlkov. Je to technológia, ktorá keď ho položíme na dieru, to je vlastne zariadenie, ktoré má istý rozmer, tak musíme nahriať ten priestor. Čím je nižšia teplota, to znamená minus 5, minus 10, minus 20, tak tým potrebujeme viac energie na to, aby sa e, tento miesto vlastne zohrialo a aby mohlo sa potom aplikovať nový asfalt na to, aby tá diera bola opravená. To znamená, že e, samozrejme očakávame, keď je nejaké takéto príjemnejšie počasie, že není vonku e, veľmi mínus, tak vtedy sú aj tie náklady na realizáciu toho jedného výtlku nižšie, ako samozrejme pri tej úplne nízkej teplote. A keď sme pri tých nákladoch, môžeme povedať, tak ten priemer nákladov na jeden výtlk? Ten priemer nákladov sa pohybuje niekde na úrovni 40 až 50 eur. Z náklady na opravu 19 dier v meste sa pohybujú niekde dnes na úrovni okolo 700 eur podľa tých e, veľkostí, ktoré boli. Predpokladáme, že ešte priebu tohto mesiaca opravíme minimálne raz toľko výtlkov. E, máme zmapované už celé mesto vrátenie Šašovského podradia, dokonca ešte aj v takej, e, e, takej odlalejšej časti Šašov Pila sme našli jeden výtlok, ktorý budeme musieť upraviť. V Šašove v obci tam ich je 5 alebo 6, myslím presne a ešte nemáme zmapované úplne všetky ulice a už dnes je ten počet 38.